Bez tejto informácie by si nemal ísť do roku 2024. Dneska sa porozprávame na tému resell a povieme si niečo o profiloch, fejkových konverzáciách a ako vie niekto zarábať na tom, že človek je nepozorný. Stalo sa to aj mne, takže ti vravím príbeh z vlastnej skúsenosti. Dneska síce troška smutnejší, ale nevadí. Aspoň ty nespravíš chybu. Samozrejme nezabudni pozerať do konca, pretože tam sa dozvieš, čo máš robiť, aby sa ti to nestalo. Žijeme v dobe, kedy si vieš teraz spraviť za 5 sekúnd Instagram, nakúpiť si followerov a s pomocou AI si vieš vytvoriť fejkové chaty. Je pravda, že na Signature mám na niektorých položkách troška vyššiu cenu. Je to pretože u mňa máš dôveru a budujem ju už niekoľko rokov. Čo tým chcem ale povedať? Keď predávam Frozen Moment za 390 € a nejaký profil ich má za 320, nemusí to byť zrovna pravda a môžeš mu falošne poslať peniaze. A teraz sa pýta, že ako sa môžem ale vyhnúť takému problému. A ja ti hneď aj poviem ako. Každý reseller by mal od roku 2023 mať IČO a DIČ, čo znamená, že musí mať založenú živnosť. A ak nemá, a hneď toto je aj prvý